Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa frameworku Vue.js a dnes si ukážeme, ako prepojiť command line interface pre Vue, čiže Vue CLI s Bootstrapom. Zistíme si najskôr zoznam dostupných šablón. Použijeme tú šablónu, čo minulé, Webpack Simple. Tentoraz však vybereme aj možnosť nainštalovať balíčky pre SAS, čo je CSS pre procesor, ktorý nám umožňuje používať v CSS premenné, vnorený kód, podmienky, cykly, mixiny a tak ďalej. Takže Vue, init, použijeme ten Webpack Simple a opäť si vytvoríme priečinok Vue, ktorý som zmazal. Potvrdíme všetky možnosti a teraz na rozdiel od minulého projektu dáme Yes. Presunieme sa do priečinku Vue. Nainštalujeme všetko, čo treba pomocou Node Package Manager, čo je obdoba manažeru Gem pre jazyk Ruby. Dobre. Teraz si môžeme otvoriť náš editor Visual Studio Code. Pozrieme si index HTML rovnaký ako minule. Pozrieme si zdrojové súbory main.js rovnaké ako minule. Pozrieme si app view. A tu vidíme tú zmenu, že sa používa SCSS, pretože SAS má dve syntaxe. Syntax, ktorá sa viac podobá na klasické CSS, to je práve táto syntax, a ešte SAS, čo sa podobá na Ruby, kde sa nepoužívajú tieto nové zátvorky ani bodko čiarka. No a našou úlohou je nainštalovať Bootstrap, takže pokračujeme ďalej. Využijeme Bootstrap View. A nainštalujeme tento Bootstrap View. NPM. Nainštaluj. Uložíme si to do balíčka JSON. Pozrieme si package.json a vidíme, že medzi závislosťami sa nám objavil ten Bootstrap View. Teraz musíme zaregistrovať to Bootstrap View v main.js. Takže naimportujeme Bootstrap View z Bootstrap View. Pridáme aj registráciu, používanie. Toto sme importovali JavaScript. Teraz naimportujeme aj štýly, ktoré sa nám uložili do tých Node modulov. Naimportujeme CSS štýly, ktoré sa nám uložili do Node modulov.
ešte naimportujeme CSS aj z toho Bootstrap View. Skôr ako to vyskúšame, tak si ešte upravíme ten náš program. Opäť všetko pomažeme. Necháme len základnú kostru. Musíme používať ten SAS. Vymažeme aj štýly. Ten Bootstrap si vyskúšame tak, že tu zvolíme triedu z Bootstrapu menom Jumbotron. A zobrazíme tu nejakú správu. Správou bude zemepis je spomalená fyzika, do ktorej niekto občas zastrčil strom. Uložíme. Spustíme si to vývojové prostredie. Vidíme, že tu máme veľkú chybu, ktorú si môžeme dať zobraziť aj tu v konzole. Chýba nám vhodný nahrávač na CSS, pretože keď si pozrieme webconfig.js, tak vidíme, že tu máme nahrávače pre Vue, pre JavaScript, ale chýba nám tu nahrávač pre CSS. Ten nájdeme pomocou Google. Budeme hľadať Style Loader pre Webpack. Môžem vám aj adresu ukázať. Je to na GitHube. Pozrieme si, či náhodou ten View Bootstrap, tento Bootstrap View nenainštaloval aj ten Style Loader. Nevidím ho tu, ale máme tu View Style Loader. A potrebujeme ešte aj CSS Loader. Ten je tu. Musíme zmeniť tú konfiguráciu, takže tam pridáme nové pravidlo. Pravidlo začína tu a končí tu. Skopírujeme to a ideme do toho súboru webconfig.js a pridáme sem to pravidlo. Na konci čiarku. A ten Style Loader zmeníme na
U-style loader. Uložíme. Zastavíme tento program. Ctrl-C. Zastavíme naše vývojové prostredie. A znovu ho spustíme. A vidíme, že to funguje. Keď si pozrieme konzolu, nie je tu žiadna chyba. Pozrieme si záložku View. Máme tu našu správu. Končím túto dôležitú lekciu, kde sme si ukázali, ako prepojiť Bootstrap s command line interfejsom pre Vue, čiže z Vue CLI. We'll be right back.